výborná indícia a zaujímavé povolanie. Tak ma zaujíma, či drevený bicykel myslíme len rám, alebo celý drevený. Tak, aby som to upresnil, som výrobca drevených rámov na bicykle, ale tie rámy sú duté, aby boli ľahké. Takže že nie je to iba, že vysekať dreva, ale treba tam technológiu, vlastne, ktorá mi trvala 10 rokov, aby som to vymyslel. Na to ste sám prišiel? Áno, vyvíjal som to sám. Vlastne možno vás zaujíma, že ako som na to začal, tak ja som niekedy aktívne bicykloval a otec ma vlastne priviedol k drevu, tak som spojil svoje dve vášne, lásku k drevu a k cyklistike. A ten rám drevený je plnohodnotný ako kovový? Áno, áno, ja mám na to originál certifikát európsky, že spĺňa všetky bezpečnostné normy a pevnosti. Teoreticky by sa na tom dali jazdiť aj súťaže? Áno, áno, mám svojho závodného jazdca, s ktorým jazdíme preteky Pinocchio. Po Slovensku. Nie. Inak aj toto sme chceli dať do indície. Na prvý pohľad to vyzerá ako drevený, alebo musíte ho nalakovať, aby bol na nerozoznanie? Vyzerá to na prvý pohľad, že drevený bicykel, ale ľudia si to často neveria a myslia, že to je folia alebo nejaký nástrek. A majú nejaké otázočky ešte, že keď idú okolo takéhoto bicykla? Majú. Určite, že či nezhorí, alebo sa nepoláme. A červotoče ešte potom. Koľko je teda... to váži? Koľko váži? To vyzerá nie. Má závodný bicykel, váži 12,5 kg. Teraz toľko ako. A taký naozaj dobrý pretekársky bicykel, o koľko je ťažší? No, keď porovnávame rám, tak o kilo a pol som ťažší oproti tým špičkovým. Iba o kilo a pol. Áno, áno. Toto je vlastne e-bike už konkrétne. Toto je dokonca e-bike. Na to už je pre takých lenivejších cyklistov, ako sme my. Prečo aj toto nerobíte drevené? Lebo ja sa zaoberám vlastne iba rámom, ale na mestské bicykle svoje robím aj drevené doplnky, ako mádla, pedále a blatníky. A teoreticky by všetko mohlo byť z dreva? Teoreticky mohlo, ale to už asi nemá zmysel. To už potom by išla zbytočne váha. Ale taká exkluzivita už by z toho išla. Ale ide aj o tú funkčnosť hlavne mne. Vyrábate to iba pre tých svojich jazdcov? Nie. Alebo si to ľudia na zakázku. Človek si zvolí farbu, tvar rámu, ostatné komponenty. My chceme s pánom Hudákom dva. Nie, nám stačí jeden. Podelite sa. Môže to byť teda z akéhokoľvek dreva, alebo je to špecifické drevo? Nemôže to byť z hociakého. Ja používam jaseňové drevo, ale dá sa použiť aj iné. Musí byť asi trošku vysušené, nech sa to neskrúti. Áno, áno, ja si ho špeciálne pripravujem, aby sa dalo používať. Opýtam sa ešte, ja viem, nerad sa pýtam na cenu, ale mňa to dosť zaujíma, že okoľko je drahší, poprípade lacnejší od takého špičkového karbonového bicykla. Tak to neviem porovnať, ale všetky ceny mám na stránke, takže môžete si v kľudne pozrieť. Netajím sa tým. Tak, poď si domov kúpiť počítač a si to zapneš. Mne to je veľmi sympatické toto, takže no je certifikovaný aj tvrdosťou, aj pružnosťou. Áno, prešiel všetkými testami, ktoré vlastne požaduje norma. A nerastú konáriky z neho niekedy? Nie. Nie, tam len musíš tlajku kúpať. Hej. A na zimu mám trošku. Je ošetrený špeciálnym lakom, ktorý je až na nanú rovni. Hej. A treba to lakovať pravidelnejšie? Nie, raz bez utužbovy. Na manikúru s ním chodíš, lakujú ti potom. No, výborne to vyzerá. Tak ďakujeme veľmi pekne, že ste prišiel. Ďakujem aj ja. Že ste nám to ukázali. Michal Iždínsky vyrába takéto bicyklové rámy, drevené.